Atletický klub Junior v spolupráci s mestom Holíč a Centrom voľného času usporiadal v piatok 20. júna už 15. ročník bežeckého podujatia nazvaného Beh olympijského dňa. Aj tohto roku sa uskutočnil pod patronátom primátora mesta Holíč Zdenka Čambala. Pod heslom Šport je naša droga sa v priestoroch ihriska na tzv. Dolňáku stretli pri spoločnom zápolení žiaci z oboch základných škôl a svojou účasťou akciu podporili aj 7 pretekári zo špeciálnej základnej školy. V peknom a slnečnom počasí zvádzalo medzi sebou súboje o najrýchlejšieho bežca viac ako 160 chlapcov a dievčat, rozdelených do kategórií podľa ročníkov. Na pretekárskej dráhe si tak mohli zároveň overiť športovú zdatnosť nadobudnutú počas školského roka, vzájomne sa spoznať a prejaviť svoju súťaživosť. Vo vzájomnom meraní síl základná škola na Bernolákovej obstála lepšie v súťaži druhých a štvrtých ročníkov, v ktorej žiaci získali 169 bodov, o 3 viac ako základná škola na školskej. Tá naopak mala úspešnejších pretekárov medzi žiakmi 5. až 9. ročníkov, ktorí vybojovali o 117 bodov viac ako súperová škola a dosiahli zisk 328 bodov. Oceniť však treba aj početne najmenší kolektív špeciálnej základnej školy. Aj keď si žiaci zrejme budú musieť na výraznejšie úspechy ešte počkať, svojim nasadením a chuťou súťažiť nejako nezaostali za svojimi súpermi z ostatných škôl. Jeden z najlepších výkonov v kategórii 5. ročníkov podala z dievčat Denisa Chocholáčková zo základnej školy Školská. V behu na 300 metrov zvíťazila časom 51 sekúnd. Za pozornosť stojí aj výkon štvrtáčky Diany Slobodovej z rovnakej školy, ktorá trať merajúcu 250 metrov zabehla za 49 sekúnd. Z chlapcov príjemne potešil Michal Václavík zo 6. ročníka základnej školy Bernolákova, ktorý vyhral v behu na 500 metrov časom 1 minútu a 37 sekúnd. Prví traja pretekári v každej kategórii boli ocenení diplomom a vecnou cenou. Víťazi spomedzi žiakov 2. stupňa získali ako odmenu aj tričko s logom tohtoročného behu olympijského dňa.